Attila to, čo včera sa stalo. Atilku vypli more. Takto, jak elektriku. Ináč to bol môj druhý KO. Aj na tréningu som nedostal KO. Aj na zápasoch, len raz s Volkovom. Vypol ma on a tento. Káčo. Miloško mu, ahoj. A proste to sa nedá ovplynúť, keď ide niekto do klietky, lebo tam má ten človek, tam má 50-50%, že vyhrá alebo prehrá. A proste nemôžem ani vyčítať niečo, že som neurobil pre to všetko, lebo som nevládal alebo niečo, ale proste padol ten úder, Gaďo ma vypol, ja som padol a vybavené. To je proste MMA a myslím, že bol som z toho smutný, lebo to je normálna vec, som človek a vlastne nemám žiadne zranenie, môžem sa pripravovať ďalej a robiť, čo milujem. A platí teda, že sa budeš